Pokora nám pripomína, že nie všetko v živote musí byť len o nás a vo vianočnom období, keď sa obdarúvame, o to viac. My chceme obdarovať vás tým, že máme pre vás tento seriál na 24 dní a dnes sa budeme baviť so Svetlánkou o pokore. Áno, ďakujem. Pokora, ja predstavujem, že človek, čo slúži. Slúži v pokore sebe a slúži ľuďom. Svetlánka, ako môže byť advent pripomienkou toho, že nie sme stredom vesmíru? No, žiť v pokore. Nie sme stredom vesmíru, pretože keď máš pokoru, tak sleduješ svoj vesmír. V tebe je celý svet a celý mír. Takže preto pokorný človek, on nesúdi druhých, on v pokore žije a v pokore koná. Takže ako zistiť, že ten človek je pokorný? Ten, čo slúži sebe a slúži druhým. Pre mňa to má také dva rozmery, pretože sa na to môžeme pozrieť z pohľadu aj veriaceho človeka, aj neveriaceho človeka. Veriaci tam má toho Ježiška, ktorý slúžil ľuďom, pomáhal ľuďom. Zase pre neveriaceho to môže byť darovanie darčekov na Vianoce a rozmýšľanie, že čo by toho druhého potešilo a nie mňa. Čo si myslíš, prečo je pokora kľúčová pri riešení konfliktov? Pretože v pokore človek mal by žiť s dušou v súlade. Takže keď on vie, že má pravdu, no ten druhý hovorí o svojej pravde. Takže nech on v pokore to nechá pri seba, alebo nech to z pokory príjme ten druhý názor. Takže pokora je to charakteristika stav duši. Preto žij, nie náhodu sa hovorí, žij a nechaj žiť. Takže keď človek sa nachádza vo fáze pokory a on sa mal by nachádzať celý život, on nie zdvinie svoju pokoru na Vianocu, alebo že urobí viac darčikov aj tým ľuďom, kto neprosili. Nie, pokora je stav celý životnova duše. Takže preto tu netreba rozdeliť, či na Vianoce sme pokorní, alebo celý život. To samozrejme určite nie, netreba to rozlišovať, ale vidno taký efekt podľa mňa, že keď prichádzajú sviatky, tak človek chce byť aj pokojnejší, aj vedomejší, aj menej sa radšej hádať, akoby je viac tak zvedomený, že sú to sviatky, treba udržiavať harmóniu. Ako pôsobí pokora na dôveru? Pokora a dôvera je tesne spojené. Takže keď som pokorný a doverujem aj sebe, doverujem aj tebe. Takže takto vzniká aj tá pokora. Že áno, máš právo na svoj názor, vypočujem tvoj názor, no žijem v pokore aj s takým človekom, čo má iný názor. Preto ten pokorný človek mal by vidieť, že celý jeho stav života je v takom stave pokory. Či je to, kde jeho provokujú, aby on byl v inej stave pýchy, viete, môže prejsť z pokory na pýchu. A veľmi často to človek pokorný myslí, že má právo byť aj pyšný. No pýcha už prechádza tomu pádu a preto je to veľmi dôležité, aby pokora sa udržala v akomkoľvek stave. A myslím si, že keď človek s pokorou prizná, že aj ten jeho blízky môže mať v niečom pravdu, tak môže tú dôveru budovať, pretože keď viem uznať ten iný názor, že a možno to je dobrý názor a asi mi chce dobre, pretože
verím, dôverujem mu, že mi chce dobre, tak môžem sa ľahšie nechať viesť aj tým iným jeho názorom. A aj on potom cíti takú ochotu z mojej strany, že chcem ho počúvať, chcem ho vnímať a aj on môže mne dôverovať. A čo pomáha zostať človeku pokornému pri úspechu, pretože úspech môže veľmi ľahko sklznúť potom do pýchy. Dobrá otázka, Marianka. Ja myslím, že keď človek má veľmi silné vízie a dosiahnu nejaký úroveň, on s pokorou príjma ten úroveň a ide ďalej. On s pokorou príjma ten zás ďalší úspech a ide ďalej, pretože u neho je pomoc ľuďom na tomto svete. Takže on s pokorou príjma svoje slúženie ľuďom a on ten úspech neberie, že ako je pýcha. On má ďalšiu vysokú latku, takže preto sa nachádza len na ďalšom úrovni. Takže a tých úrovní my môžeme mať aj 10, aj 12, aj do nekonečna. Aj preto je dôležité v pokore robiť a v pokore sa oceniť. A podľa mňa veľmi pomáha taká veta, že nič netrvá večne. Že človek vie, že aj to, že sa mu darí, nemusí trvať večne. Aj to, že sa mu teraz nedarí, sám seba oceňuje, že má neúspech, takže to netrvá večne. A nedávno som počula takú dobrú vetu, že to, že sa nedarí, nie je neúspech. Aj to je úspech. Neúspech je, keď sa človek nesnaží. A prejdime zase na opačný protipol, keď tej pokory je až príliš, až neprimerane. Ako človek spozná, že si mýli pokoru s nízkou sebahodnotou? Môj názor je taký, že on môže byť veľmi pokorný v jednej veci, len za to, že aby si nadobudnul sebe lásku, sebe vieru a niekedy, keď prejde na nejakú inú prácu alebo iný stav, pretože človek veľmi často je pokorný v práci, aby zaslúžil obdiv a príde domov, z pokorného človeka stane taký tyran a stane taký človek, čo oceňujte ma, pretože ja som v práci veľmi ocenený. Takže to už je taká pýcha. Preto vždy treba byť v harmonii. Či je to doma, či to je na ulici, či to je v obchodnom centre. Proste tá pokora je potrebná všade. Aj doma potrebné byť pokorné. Aj keď ty si riaditeľ banky, v banke, no doma si obyčajný manžel, otec svojich detí, takže tam je potrebná, aby zas ten stav sa skľudnil a byl stále v tej pokore. A tam vzniká aj tá doviera. A potom jemu vo všetkom doveruje. Či je to manželka, deti a tedy vzniká aj tá harmonia. Áno, určite je veľmi dôležité sa cítiť hodnotný rovnako, ako sú hodnotní tí druhí ľudia, pretože jasné, keď človek niekde cíti svoju nehodnotu, tak potom si chce vykompenzovať hodnotu na svojej nejakej obeti a on sa stáva tyranom. Preto treba si uvedomovať, že nemáme len nejaké mínusy vo svojej osobnosti, ale máme aj nejaké dary a s tými darmi sa deliť. Napríklad my s tebou vieme, že vieme rozprávať rady, rozprávame pred ľuďmi na verejnosti a teraz sa snažíme darovať nejaké vedomosti. Áno, ďakujem Marianka za to, že s pokorou my to robíme a pokračujeme ďalej. A už zajtra sa porozprávame o empatii, takže sledujte nás aj naďalej a prajeme vám krásne sviatočné dni. Pekný deň.